Konflikt medzi Spojenými štátmi a Iránom patrí medzi najnapätejšie geopolitické rivality na svete. Na jednej strane stojí armáda Spojených štátov, najsilnejšia vojenská sila na planéte. Viac než 1 milión aktívnych vojakov, tisíce moderných lietadiel a lietadlové lode operujúce po celom svete. Na druhej strane je Irán regionálna mocnosť Blízkeho východu. Má menej technológie, ale obrovský arzenál balistických rakiet, dronov a silnú protivzdušnú obranu. Spojené štáty dominujú vo vzduchu a na mori. Irán však stavia svoju stratégiu na geografii, raketách a regionálnych spojencoch. Ak by konflikt eskaloval, pravdepodobne by nezačal veľkou inváziou. Začal by presnými útokmi, raketovou vojnou a bojom o kontrolu nad Perským zálivom. A práve preto je tento región jedným z najcitlivejších miest na svete.